pristavil sa raz na lúke škorec. V čom to tu žijete, vy dvaja? Spustil panovačne. Tam dolu na juhu, u nás. Maťo ho prerušil. Kto sa kde narodí, nech si tam aj žije. Ale škorec húdol ďalej. A ja som sa tu narodil, ale rodičia ma potom vzali na juh. S týmto krajom sa to nedá ani porovnať. Klinček iba mávol rukou nad takými rečami a ťahal slimáka preč. Škorcové slová im však neprestali vrtať v hlave. A čo ak má škorec pravdu? Nepresvedčila ich ani lastovička Švitorka, keď im vravela, že vtáci musia letieť na juh za potravou. Keď lístie zožltlo a vtáci sa chystali odletieť, nedalo sa s tými dvoma vydržať. Všetky dobroty by som dal za to, keby som sa mohol raz pozrieť na juh, vzdychal Maťo. Začula to vrana. Mám chatu pri mori a pláž rovno pod oblokom. Klinček ponúkol tú klamárku syrom. Prenajmi nám izbietku. Veľmi rada, priatelia. A tak leteli Maťo s Klinčekom na juh. Preleteli cez 9 vrškov a vrana zosadla do trávy. Aj, to je váha. Nemáte niečo na posilnenie? Spýtala sa a pojedla im všetko, čo si zabalili na cestu. Prepáčte, musím si tu na blízku niečo vybaviť. A viacej tú klamárku nevideli. Keď padla na kraj hustá tma, až vtedy pochopili, že ich vrana oklamala. Odrazu obaja zatúžili po domove a začali hľadať cestu na sever. Prvý im poradil mesiačik. Choďte za tou hviezdou. Je to severka. Išli dlho, nekonečne dlho. Nad ránom ich zmorila únava. Keď sa zobudili, severka už nesvietila. Druhú radu im dal vietor severák. Na severe ošľahám kmene stromov, pak nájdete cestu domov. Bola to dobrá rada, kým nevyšli z lesa.
Tretiu radu im dalo slniečko. Cez obed všetky tiene smerujú na sever. Šťastnú cestu, kamaráti. Bol to smutný návrat domov. Možno by tam aj zahynuli, keby ich nebol našiel zajačik. Keď ich zajko zložil pred chalúbkou, vrúcne mu ďakovali. Zajačík však iba skromne povedal: Veľmi rád, priatelia. Dobrú noc. Všade dobre, ale doma najlepšie. Šepkali si šťastný Maťo s Klinčekom pod perinou a potom spali celé 3 dni a 3 noci. Raz sa Maťo s Klinčekom zobudili na to, že im je zima. Tá naša perina, ako si slabo hreje, vraví Klinček a beží k piecke, aby zakúril. Ale ako, keď včera vyškrtol poslednú zápalku a nové ešte nekúpil? Teraz je s nami, brače, koniec. Do rána ďaleko. Spravíme si ohník z iskier, spomenul si Klinček. Tu máš kamene, nakreš iskry. Kresal Maťo, kresal Klinček. Iskry to boli veľké, ale polienka nezapálili. Tak sa dočkali rána. Len čo slniečko začalo pripekať, vzal Klinček čiernu prikrývku a o chvíľu už spal v tráve ako dudok. Maťo si vzal bielu prikrývku a ľahol si do trávy k škriatkovi. Lenže nie a nie sa zohriať. Nie to ešte zaspať.
Slniečko mu poradilo. Vymeň si prikrývku s klinčekom. Maťo počúval a naozaj. Pod čiernou prikrývkou mu bolo teplúčko ako za pecou. Chvíľu sa naťahovali, čia bude čierna prikrývka a hnevali sa na slniečko. Prečo svietiš iba na jednu prikrývku? Svietim všade rovnako, ale čierna prikrývka priťahuje viacej lúčov. Keď si Maťo s Klinčekom trochu pospali, pustili sa do čudnej roboty. Zafarbili perinu na čierno. Uvidíš, ako bude pod ňou v noci teplo. A zas chytro doháňali nedospatú noc. Slniečko sa už chystalo zapadnúť, ale hodilo ešte posledný pohľad na lúku. Čo ste to spravili? Zafarbili sme ju. Bude väčšmi hriať. Lenže ja v noci na tú vašu perinu svietiť nemôžem, viete? Zbadali, že spravili chybu. Klinček sa rozbehol za slniečkom, ale už ho nechytil. Kúpil teda aspoň zápalky, aby druhý raz nemuseli kresať iskry. Pod čiernou perinou sa im snívali ťažké sny. Preto hneď na druhý deň ju prefarbili a odtedy spávali pod utešenou, kvietkovanou perinou. Thank you.
Klinčekovi prišiel telegram. Dostavte sa zajtra do strediska kvetinových škriatkov. Hneď ráno sa vydal na cestu do mesta. Na lesnej čistinke priam zdúpnel od hrôzy. Tetka Kryžiaková práve zamotávala vajíčka do pavučinovej guľvočky. Kšic, ty potvora! Necháš tetušku na pokoji? Tetka mu ďakovala so slzami v očiach. Do úradu prišiel Klinček neskoro. Ospravedlňoval sa, ale vedúci sa na neho rozkričal. Čo má je po pavúkoch? Tu tento pustý kraj za riekou od vašej lúčky do budúceho leta rozkvitne. Porúčam sa. Klinček ani nestačil povedať, že je to veľmi ťažká úloha, lebo im stojí v ceste rieka. Vrátil sa domov a nebola s ním reč. Nešiel sa pozrieť ani na tetku, keď im priniesla za košík dobrôd. Maťo škriatka bránil. Prikázali mu splniť nezmyselnú úlohu. Možno by som vedela poradiť. Keď sa Klinček prestane durdiť, nech príde za mnou. Chcete pomôcť? Pravda, že chlapče. Keď príde čas babieho leta, narodia sa mi z vajíčok stovky malých pavúčikov. Upradú si pavučinku a teplý vetrík ich na nej odnesie do sveta. Tu by sa všetci neuživili. A ešte čo si tetka poradila? Každému pavúčikovi dáme na cestu zrnko maku. A on ho na budúcu jar zaseje. Maťo s Klinčekom čakali babie leto. Konečne ten vytúžený deň prišiel. Pavučinová guľivočka pukla a z nej sa rozbehli k mamičke stovky pavúčikov. Každého drobčeka pohľadkala a potom poprosila, aby každý z nich čosi vo svete zariadil. Klinček všetkým dal na cestu po zrniečku maku.
V lete rozkvitol velikánsky záhon vlčích makov za riekou. Prišla sa naň pozrieť aj teta Kryžiaková. Tak, vidíš, že tá úloha ani nebola ťažká. Sám by som ju nikdy nesplnil. Koncom prázdnin vyrástli na lúke huby prášnice. Klinček na nich vystrájal ako akrobat. Keď klinček náhodou spadol na prezretú prášnicu, vykúdolil sa z nej hnedý prach. Či! Kýchal Maťo. Či! Kýchal klinček. Ešte aj v noci ich šteklilo v nose a nie zaspať. Či! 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 Na druhý deň zasa išli okolo prášnice. Ani sa na ne nepozri. Celú noc sme prekýchali. Doteraz ma bolí brúško. Ako sa tak šťuchajú, odrazu pác. Pre pána kráľa, mali tu vybuchla sopka? Vyštverali sa a zasa spadli. Napokon sa vyškriabali diviakovi rovno pod rypák. Prasa bolo v dobrej nálade a krohkalo. Dobré ráno, mládenci. Aj vy sa rýpete v zemi? Skôr ako prasa zamrkalo, už ich nebolo. Už sa zvečerievalo, keď si dodali odvahy a vykukli z chalúbky. Len, že sa nerozplakali. No, toto... Poženieme ho kade ľahšie. Ale pred diviakom sa im roztriasli kolená. My sme toto... Zaľakávali sa. Prišli poprosiť... Aby si sa vrátil do domov a nerobil nám tu neporiadok. Nezmysel. V lese ustavične iba kýcham. Bojím sa nádchy. Sem k vám celý deň svieti slniečko. Ostanem tu a hotovo. Keď nepôjdeš po dobrodky, vyženieme ťa. Povedal klinček.
A to veru nemal. Nahnevaný diviak ich odfúkol možno až za deviatý kopec. Pre istotu ostali spať vonku. Iba na dobrú noc si šuškali. Nie takej sily, ktorú fígel nepremôže. A ráno sa to všetko začalo. Prášnice dozreli a celúčičkú lúku zahalil hnedý mrak. Diviak sa klátil celý bez seba a kýchal o 106. A pretože nikdy nenosil vreckovku, musel vziať nohy na plecia. Celú lúku im rozrýpal, ale Maťo s Klinčekom si i s tým ľahko poradili. Jar klopala na dvere. Maťo s Klinčekom drali sánky na poslednom snehu. Iba chvíľočku nedávali pozor a bác! Narazili do koruny plánky. Druhý raz sa nezabávaj s vodičom, karhal Maťa Klinček. Jeden karambol a toľko škody. Veď je to iba plánka a ovocie má malé a trpké. To je jedno. Spravili sme škodu a tu musíme napraviť. Prišla jar a s ňou plno práce. Na dolámanú plánočku si spomenuli až vtedy, keď presekávali koruny ovocných stromov. Hneď sa ku nej rozbehli.
Zatri ranu hlinou, aby konárik neplakal jarnú miazgu. Prišiel máj, rozkvitli stromy. Klinčeková plánka kvitla najkrajšie. Keď sa schyľovalo k jeseni, hojdala sa na nej veľká zlatistá hruška. Odrazu, kde sa vzal, tu sa vzal, stál pod plánkou cap. Práve ty si nám tu chýbal. Aspoň nám daj ochutnať. Nedal. Zhltol hrušku sám a chcel ďalšiu. Maťo s Klinčekom sa mračili. Ten rohatý by schrúmal celý kôš hrušiek a ešte aj nás. Premýšľali, až vymysleli. Zaštepíme všetky plánky na stráni. Ako vymysleli, tak aj urobili. Keď stromčeky rozkvitli, včeli, čmeliaci i osy mali plno práce. Premenili plánky na ušľachtilé stromy. A keď dozrela úroda, bolo jej dosť pre všetkých. Cap prišiel neskoro. Bez práce nie sú koláče. Smiali sa mu zvieratká. Chcel si ukradnúť poslednú hruštičku, ale tú dostali osy. A tie hnali leňocha tak, že sa na stráni už nikdy neukázal. Vykračoval si raz Klinček po chodníčku a potkol sa.
Maťo mu boliestku pofúkal a vraví: Druhý raz sa lepšie pozri, kam stúpiš. Musíme chodník opraviť, povie Maťo. Hvízdol na motiku, popľul si dlane a pustil sa do roboty. Vykopali polámaný kameň a namiesto neho hľadali nový. Nedá sa nič robiť, musíme kameň okresať. Kresal Maťo, kresal klinček. Ale kameň praskol inde, ako chceli. Zo stodoly vyteperili brúsku. Nasadili kľuku a začali ňou krútiť. Vedie ten kameň tvrdší ako brúska. Škrapkal sa Klinček za uchom. Alebo má malé obrátky. Dumal Maťo a rozkrúti brúsku naplno. Mamička brúsievala nože na schodoch, spomenul si zrazu škriatok. A čo takto? Doniesol Maťo strúhadlo. Brúsili teda kameň na schodoch. Slniečko už dávno zapadlo, ale tí dvaja len brúsili a brúsili. Keď slniečko znovu vyšlo na oblohu, odrazili sa jeho lúče od krásneho kameňa a tie uvidela v lese straka. A čože vy tu robíte? Opravujeme chodník, povedal Maťo a chcel pokračovať v práci. A po takom krásnom kameni veru šliapať nebudete, zvolala straka, a kameň im ukradla. Ty zlodejka, zlodejská! Darmo hľadali kameň. Stratil sa kdesi a viac ho nevideli.
Vybrúsený polodrahokam nikdy nenašli, ale namiesto neho našli v potoku nejeden vyhladený kamienok žabku. Var je tu továreň, v ktorej spracovávajú kamene? Netrvalo im dlho a našli, čo hľadali. Chodník pekne opravili. A straká zlodejka? Tá dodnes hľadá stratený vzácny kameň. V počinke za chalúbkou žil starý kapor. Všetci vravia, že ryby sú nemé. O tomto starčekovi to neplatilo. Neraz sa rozprával s Maťom a Klinčekom. Najradšej im vymýšľal rozprávky o vodníkoch. Pradedko spomínal, že tu bol kedysi velikánsky rybník. Takže vaša chalúbka vlastne stojí na dne rybníka. Ale nám sa tu veľmi páči, detko. Len čo udreli mrazy, detko kapor sa znepokojil. Tečie nám sem z mesta špina. Bojím sa, že sa pod ľadom podusíme. Maťo s Klinčekom sa dozvedeli, že aj ryby dýchajú kyslík. Vzduch sa vo vode rozpúšťa, poučoval ich detko. Veda nám, keď hladinu prikryje ľadové zrkadlo. Všetko živé sa pod ním vo vode udusí.
Musím si pripraviť posteľ na zimu, povedal dedo a pokúšal sa zavrtať do bahna na dne hlbočinky. Jedného dňa sa už kapor neukázal. Asi už spí, povedali si tí dvaja. Šibli naozajstné mrazy. Hlbočinku prikryl prvý ľad. Škriatok Klinček sa vyľakal. V ľade ani dierky, chudák detko, istotne sa zadusil. Vzali sekeru a prerúbali ľad. Potom vodu rozčerili palicou, ale len čo palicu z vodu vytiahli, diera v ľade znovu zamrzla. Tak, to je koniec. Celú zimu nevydržíme presekávať ľad. Maťo sa nevedel zmieriť s tým, že už detka neuvidí. Odrazu mu čosi vhuplo do hlavy. Klinček, veď my máme lievik po starej mame. Teraz sa nám zíde. Dva razy za deň zohrievali vodu a tá si vždy urobila cestičku pod ľad. Keď prišla jar, všetci sa na tom veselo zabávali. Detko si pochvaľoval. Vidí sa mi, že zima toho roku bola teplejšia. Akoby aj nie, keď ste nám denne prihrievali vodu. A zasa bolo všetkým dobre na svete. Maťo s Klinčekom sa chystali na výlet. Bež sa spýtať mravcov, aké bude počasie. Maťo šiel. Mravce práve vynášali pred mravenisko vajíčka. Bude pekne, Maťo. Spoľahni sa. Thank you.
tak bolo za každým, keď chalúbke prali, čistili či natierali. Maťo sa šiel vždy spýtať, ako bude. Vyberal sa raz Klinček na nákup. Zabehni k mravcom spýtať sa, ako bude. Maťovi sa nechcelo a tak šiel iba za chalúbku. Sám sa pozrel na oblohu a povedal. Bude pražiť slnko. Všetko zbytočné nechaj doma. Klinček ešte nikdy tak nezmokol. Ten ale vyzeral. Na tie mravce sa nedá spoľahnúť. Sami si musíme predpovedať počasie. Za chalúbkou rástla nová meteorologická stanica. Kto sa ráno prvý zobudil, bežal k obloku a hlásil. Vonku je pekne, slniečko sa jagá v zrkadle. Keď pršalo, zo špagáta kvapkala voda. A keď bol silný vietor, rachotili plechovice. A tak to šlo stále dokola. Vonku je hmla, nič nevidím. Maťo s Klinčekom mali svoju vlastnú meteorologickú stanicu. Keď do nitky premokli, dôležito vraveli. Prší ako skrhli. Za to predpovedať počasie sa nenaučili. Raz do ich stanice udrel hrom. Asi je búrka, udrel hrom. Nič iné im nezostalo, len znova k druhým chodiť po rozum. A múdre mravce ich ochotne učili spoznávať zákony prírody. Lenže tým dvom sa všetko v makovičke pomotalo. Asi preto, že nedávali pozor. Našťastie, najradšej zo všetkého sa smiali. Aj z predpovedania počasia.
raz, keď ich búrka poriadne popreháňala, vraví Klinček Maťovi. Stav sa, že po búrke bude zasa pekne. A azda prvý raz to Klinček uhádol. Vraví raz slniečko Maťovi. Na to, čo sa so mnou stane zajtra, nikdy nezabudneš. Žmurklo a skrylo sa za mraky. Chudák Maťo sa vyľakal. Pre pána kráľa, čo ak slniečko zhasne a bude tma a zima? Na chalúbke majú rozbitý oblok, hneď musí bežať kúpiť nové sklo. Čo je, braček? Vary ideme stavať skleník? Slimák rozpovedal, čo počul od slniečka a zaviedol škriatka k rozbitému obloku. Tu máš diamant a pusť sa do toho. Klinček nevedel, ako na to. Maťo mu pomohol. Teraz to už pôjde raz, dva. Pochvaľoval si Klinček. Prines ešte pravítko. Maťo spustil povraz a Klinček preletí cez tabuľu. Zbierate črepy? Dva kúsky si nechajte na zajtra. Budem mať zatmenie. Čo budeš mať? Spýtal sa škriatok, aby zabudol na to nešťastie so sklom. Takto si stane predo mňa mesiac a vy ma vôbec neuvidíte. Len moju protuberanciu možno. Ale vy aj tak neviete, čo to je. Zadýmte si skielka nad ohňom, lepšie budete vidieť. Už si múdrejší, spýtal sa slimák škriatka. A prirodzene, zadýmiť sklo? To je nejaká veda?
Na druhý deň ráno zakúrili v piecke a prvé skielko všuchli do ohňa. O chvíľu tresk. Dymenie sa nesmie preháňať. Podaj druhé sklo. V oblohe sa to už dávno začalo. Čierny kotúč mesiaca sa pomaly klzal pred slniečko a zakrýval ho. Také vzácne padlo. A Maťo s Klinčekom ho zmeškali. Keď vyšli z chalúbky, boli čierni ako noc. Už sa môže zatmievať, pozrieme sa na to. Teraz si už musíte zo pár rôčkov počkať vy, kominári. Dlho sa Maťo s Klinčekom doma kúpali a nevedeli si to zatmenie vynachváliť. Veď vďaka jemu si zasklili obľvočik a už im cezeň nefúka.